búchajte na okienko, začnite okolo seba robiť rozruch. V prípade, že to dieťa plače, reaguje na vás, tak mu skúste pomôcť, aby sa dostalo von. Privolajte na linku tiesňového volania. Vieme použiť akýkoľvek pevnejší predmet. Môže to byť poprípade naozaj nejaká skala. A je dobré mať pri sebe nejaký nôž, ktoré majú na sebe nejakú hranu, nejaký hrot, pomocou ktorého to vieme rozbiť. Alebo potom sú originálne nejaké načinia, ktoré slúžia na bezpečné rozbíjanie skla. To miesto ukážte nám. A tak paradoxne všetci si myslia, že je to stred toho skla, ale je dobré ísť niekde do rohu, čiže buď horný alebo dolný roh si vieme nájsť a tam je bezpečne potom to sklo rozbiť. To sklo po rozbití zareaguje tak, že sa vytvorí takáto kvázi pavučina, ktorá chráni tú osobu voči nejakému porezaniu.